Pekný deň, milí priatelia. Už túto sobotu, 5. augusta, sa ukážeme s programom Zberný dvor s Bráňom i obusom v Hontianských Nemciach na festivale Atmosféra. Bránko, ako sa na to tešíš? No ale však ja tam chodím. Mne sa tam strašne páči. Ale tentokrát tam budem prvýkrát s Naturpakom a dáme nie len o nových knižkách Jobusových, ale dáme aj piesne, čo sa týkajú separácie a triedenie odpadu. Takže je sa na čo tešiť sobotu na festivale Atmosfére. Atmosféra, pardon, prepáčte, o 11.30 hodovo. Budeme tam program realizovať spoločne s Bránkom a so správcom zálohového systému, pretože sa budeme učiť odpadom nielen predchádzať a správne ich triediť, ale aj správne zálohovať. Tešíme sa na vás. Dovidenia.